Hit týždňa. Prvý návrh Ondrej Maršalj Spoza hori, spoza doli. Druhý návrh Ana Poljaková Širom poli dažď ide. Tretí návrh Jan Havran Hriešnica. Štvrtý návrh Pazovský ľudový orchester Kinézová. Hlasovať sa bude systémom 3, 2, 1. Dnešná podmienka pre vaše pozdravy bude, aby ste nám povedali nejaký kuchársky recept alebo dobrú radu. Taktiež nám môžete povedať, čo ste dnes urobili. Ctení naši poslucháči, želáme vám dobrý deň. Sledujete vlny Rádia Padiny na 88,2 MHz. Úvodom sme si vypočuli hit minulého týždňa. Bola to pieseň Svieť mesiačku a spieval Michal Ľavroš. Dnes je piatok 29. júla a svoje meniny oslavujú Boženy, ktorým srdečne blahoželáme k meninám. Vonku prší a teplota vzduchu vynáša 20 stupňov Celzia. Zajtra v sobotu sa očakáva na chvíle dážď a v nedeľu vyjasňovanie. Teda dnes si volíme hit týždňa 668-333. Všetkých vás vítame v programe. Dobrý deň, vítame v programe. Dobrý deň, ďakujem. Vítame Zuzku, ktorá bude hlasovať. Taktoka, odpredu. 3, 1, 2. 3, 1, 2, zapísané tvoje body, Zuzka. Dnes je piatok. Čo nám povieš? Nejakú dobrú radu, alebo ako si bola usilovná? Každodennú robotu. Každodennú, ako... A na sa ti teraz ja spýtam. Ako každá gazdinka však? Tak, a na sa ti spýtam. No, to si ty vravela, že ty viem. Áno. Je to veľkého tvaru? Ktoré? A čierne a prosiedku. No, nemôže sa chytiť do hrsti. Nemôže? Nie. Ja som to rozmýšľala, keď si ty mi to vravela. Áno, no. Povedz mi. Ale ja som myslela, že to je gramofónska ploča. Nie, nemôže sa chytiť do ruky. Ale ty vravíš, že nemôžeme chytiť do ruky? Nemôžeme chytiť do hrsti. No, ani gramofónovú platňu nemôžeme chytiť do hrsti. Teraz budem rozmýšľať. Ale nie je to. Nie, Zuzka moja. No povieš mi, koho pozdravíš? Pozdravujem vás štúdiu. Ďakujeme pekne. A pozdravujem všetkých poslucháčov, čo počúvajú Rádio Padinu, všetkú ulicu našu. Áno. A všetkých, čo sa pozdravujeme. Všetkých ľudí dobrej vôle pozdravujeme. Všetkých. A zajtra vaše pozdravy odnesiem do Nového Bečeju. Pozdrav všetkých tam. Pôjdem do Nového Bečeju troška vidieť si sestričku. Tak. Aj na výročie smrti môjho švagríka. Aha, tak pozdravíš. Pozdravím, Zuzka. Aj vy sa majte pozdravení. A ktorá pieseň bude pre vás? A pieseň od Ondreja Jurica, tu Dvoch čarovných očí. Áno, Dvoch čarovných čiernych očí. Dávno nebola. Nech sa vám krásne počúva a vypočujeme si ju s radosťou aj my. Ďakujeme aj my. Nazdar, do počutia. Čo by si mi aj platil, bolo by mi márne, bo v sobotu a v nedeľu. Aký huncút, v sobotu a v nedeľu mienia dievky. Vítame v programe. Zuzka. Zuzku vítame. Na veselo nám je. Zuzka mi povie, ako hlasuje. Pre Maršaľa 3. 3. Tu Kinézku 2. Kinézova 2, to je štvrtý 2. A ktorý jeden? Druhý jeden, áno. 3, 1 a štvrtý 2. Zuzka, dnes je piatok. Čo nám povieš? Si bola usilovná, si pracovala, alebo nám dáš nejakú dobrú radu, aby si toľko neustála, keď pracuješ? Čo som robila po dome. Znamená okolo domu a môžeme rovno chodiť okolo domu. Všetko nás to čaká. Každý deň je to taká istá práca. Áno, jedno zakončíme, druhé započneme a tak rovno okolo domu aj v dome. Áno. Zuzka, koho pozdravíme od teba? Pozdravím vás štúdiu, moju manku, moje deti, pekne. brata Janka, brata Marcika, Anku Sestru Kovaciečeru,
baš na Dolinje, aj ti čo ma poznajú. Aj pozdrav ti tam v Novom Bečeji. Áno, v Novom Bečeji budú pozdravení všetci, ktorých poznám. A keby mali rádio, tak by boli aj cez rádio. Nemajú. A tak by boli aj cez rádio pozdravení, ako čo sme vás pozdravili. Pozdraví odvysielali petrovským poslucháčom a od petrovských poslucháčov vám doniesli. Zuzka, ktorá bude pieseň pre teba? To od Bačina Miša Ľabrošova. Áno, od Bačina Michala. Pozdravujeme aj jeho a nech sa nám ohlási. Nazdar, do počutia. Dnes je piatok 29. júla a svoje meniny oslavujú Boženy, ktorým srdečne blahoželáme k meninám. Boženám, blahoželáme a niekoho vítame v programe. Ďakujem. A tu nám je Zuzka, naša verná poslucháčka. Dobrý deň. Vítame ťa, Zuzka, dobrý deň. Ako budeš hlasovať, Zuzka? Od počiatku 2, 1, 3. 2, 1, 3. Hriešnica je tretí. Hriešnica je tretia, áno. 2, 1, 3, zapísané tvoje body. A teraz je piatok. Čo nás, Zuzka, dá dobrú radu, alebo teší nás? Počúvame recept a pamätajte dobre, raz vydáme kuchárku Rádia Padiny. Zalievané krosány. No, počúvame. Jedom aj pol jogurtového pohárika mlieko, jedom pohár olej, jedom kvások, 2 lyžice cukru, 1 lyžička soli a 2 vajcia, to je cesto. Celé vajíčka znamená. Celé, to sa zamiesi cesto. A keď ho domiesujeme, prerežeme na poli, do jednej pole zmiesime 2 kapselky vaníliový cukor a do druhej 2 lyžice kakao. Znamená, jedno je čierno, jedno je bielo. Áno, áno. A potom podelíme každú to, keď zamiesíme na 3. Naháme trocha oddychnúť a rozvaľkáme. A bielo dáme dolu a to kávové hore 20 minút oddychuje. Rozvaľkáme a z každého majú byť 15 kifličkov. Troška ešte pokysnú na ťapši, ale pred pečením si dáme variť sirup, aby bol studený, kým sa upečú. Znamená, so studeným polievame. Do studených ho ich spúšťame a hneď vyberáme horúce krosány. Áno. 2 poháre vode, 2 poháre od jogurtu cukor. To nak zovrie a zatiaľ sa krosány upečú a hneď sa zmáčajú do sirupa, dávajú do pavni a sa zakryjú pokrývkou, ale len o 10 minút tie, čo sa hor, pomaly ich prebereme do druhého a dáme tie dolu. Aj čo sa nám zvýši, sirup ešte zalejeme. Áno, Zuzka, ďakujeme za recept. Niekoho pozdravujeme? Pozdravujem vás, aj pozdravujem všetkých všade, kde nás počúvajú. A od Jana Marčeka dávne časy. Dávne časy. Pozdravujeme aj Janka, iste nás počúva. Zuzka, krásne poobedie želáme. Ďakujem. Teraz môžeme len oddychovať. Áno, majte sa nech sa ti dobre. krásne oddychuje, aj ty sa nám aj pekne. Nazdar, do počutia. Vonku prší a teplota vzduchu vynáša 20 stupňov Celzia. Zajtra v sobotu sa očakáva na chvíle dážď a v nedeľu vyjasňovanie. Vítame v programe tu na Slovenské rádio. Áno, to je Janko. A vítame Janka. Ktorý bude hlasovať? Prvý, nie, pre štvrtý 3, štvrtý 3. Prvý 2? A pre druhý 1. Pre druhý 1, áno. Zapísané tvoje body, Janko. No a ty nám čo povieš, že by si mohol pozdraviť? Čo si dnes urobil? Ty si vždy usilovný. Hlásiš sa z domu? Tak. Hlásiš sa z domu, dobre. Aj doma máš robotu, aj tam, kde robíš, aj tam máš robotu. Tak. Znamená, usilovný Janko nám niekoho pozdraví. Pozdravím vás v štúdiu. Pozdravím moju sestru Zuzku, Borisa Milany, moju mamu, moju sestru Kovačici Malú, moju Anu, moju mamošku, Tetku Slivkovú, aj všetky, čo počúvali. Aj baču Jana Hrybovu. Áno, aj bači Jano, a teraz mu je neskvele. A nie, tam rovno mu kvapka na hlavu, ale on tak. Istotne má dobrú šíricu. No. Nezamokne. Tak. Janko, ktorá pieseň bude od nás pre teba? A dajte mi, ale tu sa nepočul, tu Valasy. Valasy pre... Janko hovorí, že
Nemá tú pieseň. Nemá? Nemá. Alebo sa voľa čo stálo tej piesni, že nemôže. A tak potom voľa čo, niečo mu dať od... Ovečky, či je to ovečky hore grúňom idú, alebo niečo také, dobre? Voľa čo pozor. Áno, preje, Báčina, vo Višničkovej. Ďakujeme, tak. Janko, krásne poobedie, želáme krásny víkend. Nazdar, do počutia. Naše telefónne číslo 668 333 vás stojí k dispozícii. A niekto sa nám hlási. Vítame v programe. Dobrý deň. Dobrý deň, vítame Jarmilku. Ďakujem. Vítame našu cespoľnú priateľku a ona bude hlasovať. Ja hlasujem odzadu. 3-2-1. 3-2-1, áno. Zapísané tvoje body, Jarmilka. A aj tebe sa ani nesmieme opýtať, čo si robila. Jaj, to pravíte. Lebo ty máš veľmi, veľmi mnoho práce. Jaj, no, ale som varila paradajke dneska. Nemohla som do zahrade, včera som oberala, aj robila som s vôbom. A dneska pršalo, ale dobre, že som si ja to večer pooberala, viete, ako všetko. No, tak dneska som od rána, od 5 hodín ráno, uvarila paradajsle, je teraz pečiem rybu, môj syn chytil šarana. Super, a ty máš, hádam, ešte aj 3-ročné. Paradajky. Ja čo vravíte, ale nie, to som už pondiala, aj podávala pani učiteľka moja. To dobre, nemá nás, ja to tak chcem. Ty veľmi mnoho toho schystáš. Tak, čo vravíte. A potom jesť to aj na rozdaj. No, lebo my pač chceme, že frišku, a keď ich mám, tak to budem. Pravda, tak ja dám, kto nemá lepšie, ako čo vyhodí voka. Pravda, že Jarmilka. Keď sa užitočne, keď sa dobrie. Áno, pravda, že potrebné ich je konzumovať. Jarmilka, koho pozdravíš? No, koho pozdravujem. Najviacej váš aj nášho Janka zvukára. Ďakujeme pekne. Aj našich milých poslucháčov. Pozdravení sú všetci. Tak. Príjemné poobedie, zajtra cestujete? Áno, zajtra cestujem, pondelok si potom volíme. Šťastlivú cestu vám želám. Mesiace júna, ďakujem. Pozdravte vašu sestričku, všetkých tam, rodinu. Aj rodinu jej. Tak, čo vravíte. Zídeme sa pekne všetci. Ďakujeme. Krásny víkend želáme, Jarmilka. Nagda Janko, komuže je lepšie. Áno, komuže je lepšie, než mladej neveste. Buďte mi dobre. Ďakujeme aj ty tiež, nazdar. Hit týždňa. Hlasovať sa bude systémom 3-2-1. Volíme si hit týždňa. Nech sa páči, vítame v programe. Kristinka Žuna. Žunajú a Kristinka bude hlasovať. Nech sa páči. Počkajte, 3-2-1. 3-2-1. Zapísané tvoje body, Kristinka. A teraz nám povieš, ako si ty bola dnes užitočná. Si niekomu niečo pomohla? No. Čo si robila od rána? Zametala som, robila. Maminky si znamená pomáhala. No to je krásne, že budeš potom od malička taká usilovná a robotná. Koho pozdravíš, Kristinka? Mamu, oca, Sáňu, Míro, Tatianu, Valentínu. Aj vás. Ďakujeme pekne, aj my teba srdečne pozdravujeme. A pieseň? Ktorú pieseň? Ktorú pieseň? Máme prsteň. Máme prsteň? S bielým očkom. Dal mi milý pod obločkom. Nech sa ti pekne počúva a raz nám ju aj zaspievaš, dobre? Nazdar, do počutia. Dnes je piatok 29. júla a svoje meniny oslavujú Boženy, ktorým srdečne blahoželáme k meninám. Hit týždňa. Prvý návrh Ondrej Maršalj spoza hory, spoza doli. Druhý návrh Anna Poljakova, v širom polji dažď ide. Treći návrh Jan Havran, Hriješnica. Štvrtý návrh Pazovski ľudový orchester, Kinezova. Dobrý deň želáme, nech sa páči. Dobrý deň. Vítame v programe našu Anku. Ďakujem pekne, príjmte pozdrav zo štúdia. Ďakujeme pekne, Anka, aj ty od nás. Ďakujem. Tvoja rodinka tiež. Povieš nám, ako hlasuješ? Prvý 3, štvrtý 2 a tretí 1. A tretí 1, áno. Zapísané tvoje body, Anka. A teraz nám niečo povieš, aby si mohla pozdraviť. Čo si robila, čo nám radíš? Tak, radi vám modých, aby sme... No ale teraz naozaj môžeme leňošiť, lebo vonku prší, nenačím nám ani polievať. No, nemôžeme nič ani vonku robiť, tak naozaj môžeme
naozaj môžeme sa venovať vnútri niečomu. A ak máme riadiť, tak musíme aj riadiť. A my to, čo myslíme a čo nemyslíme, vedočka. Ja hovorím okolo domu, aj v dome, okolo a prídeme na všetko to, čo nám načím urobiť. Anka, koho pozdravíme? Ja by som si pozrela všetkých mojich najmilších, aj všetkých poslucháčov. Áno, tiež by som pozdravila tvoju sestru, aby ste si pekne zajtra zaspievali. Áno, a vieš, že si zaspievame? Nesieme jej aj CD-čko, budeme spievať, ale ona vie, že ona vie lepšie spievať niekedy piesne tie staršie ako ja. No, ja ani neviem, ona vraví, Katka naša, pozdravujem všetkých 8. marca. Prisnil sa mi tejto noci taký sen. A my takú pieseň nemáme, Anka. No. Tak, vidíš tak. ty? Ona naozaj všetko pamätá. Pozdravujú veľmi Ďakujem, a jej rodinu. Vďačný. A keď príde, nech ma príde vidieť. Pravda, že ja zberá, vraví, snívam všetkých v cintoríne. Už musím prísť na hroby a nemôže sa vybrať. No, tak ja tájdem švagrovi môjmu na hrob. A keľko je rokov? 3 roky. Výročie. Aj ona je už sama. No dobre, čo môžeme? Tak je život. Musíme ísť ďalej a tešiť jeden druhého. Je. Anka, ešte koho pozdravíme? Pozdravila som všetkých, vieš, a teraz pieseň voľa čo si zaspíva sigurne z Ankou, voľa ktorú dajte. No Janko nám dá napríklad... Naša pocestí na voľáku, vieš, aby ste nezabudli odspievať. Áno, no vieš čo, ona má veľmi rada túžbu. Tak. Áno, teda zaspievame si túžbu a budeme si pamätať na maminku, ktorá nás čakávala na uhle, na kraj dedine. Tak. A nie len my, ale je to mnoho takých maminiek, čo čakajú deti na kraj dediny. A z nich jedna si aj ty. No, veď. Áno. Ďakujeme, Anka, krásny víkend želáme. Ďakujem aj ja. Dobre sa majte. Ďakujeme. Hej, Slováci, ešte tá naša slovenská reč žije. A kým bude nás, zatiaľ bude aj tej našej slovenčiny. Vítame niekoho. Nazdar, pani. Nazdar, vítame Aničku. Ďakujem. Ktorá hlasuje? Od počiatku 3-1-2. 3-1-2. Spievajme Slováci, môžeme si za touto zaspievať. Anka, dnes je piatok. Čo nám povie, že by si mohla pozdraviť? Čo vám poviem, pani učiteľka, tak idem okolo domu. Okolo domu, musíme sa krútiť. A teraz prší, tak môžeme len v dome, po izbe, po kuchyni, po predizbe, po kúpeľni. Však, Anka? Niekoho pozdravíš. Pozdravujem veľký do štúdia vám a Jankovi. Ďakujeme pekne. Potom pozdravujem všetkých poslucháčov, na sa cítia pozdravení odo mňa. Áno. A vám šťastlivú cestu. Ďakujem. Želám. Aj pozdravte tam. Pozdravím, áno, odnesiem. To je najľahšie odniesť pozdravienka. Všetkých pozdravím. Zvlášť moju sestričku, ktorá pamätá na vás všetkých. A ktorá pieseň bude pre teba? A pieseň na Jankovu ľakeru výber. Z tvojho repertoára. Áno, bude pieseň. Nech sa ti krásne počúvať. Ďakujeme, že sa nám ohlásila. Nazdar, do počutia. Naše telefónne číslo 668 333 vás stojí k dispozícii. Vítame programe tu na Slovenský rádio. Áno, vítame Janošík. Nech sa páči, poviete mi, ako hlasujete. Hlasujem za prvý, jeden hlas, za druhý 2, za tretí 3. 1, 2, 3 znamená od počiatku sme napísali. Pozdravujem všetky Ány. Áno. S malým zapozdením. Áno, ale tým úprimnejší pozdrav však. Aj penzionérov všetkých. Áno, aj my vás všetkých penzistov. Aj Padinej. Áno, pozdravujeme, lebo sa družíme. A Janku Tonkovú, učiteľku Padinej. Áno, Anka je pozdravujeme. To je pozdrav od Tonkov. Áno. Pozdravujem si moju dceru Anku. Pozdravujem si aj moju vňučku. Áno. A všetko im želám najlepšie, veľa zdravia. Veľa aj dobre. Vám. Ďakujeme pekne, aj my vám. Som vás nemohla dostať už dosť dávno. No, ale teraz sme tu. A dneska som vás dostala. Teší tak ja nás. Troška zapozdila. No, za to nič.
Ale to je krásne, že si spomínate na tie Anny. Naozaj, hoci z opozdením. Nemohla vás dostať. Áno, ďakujeme pekne a srdečný pozdrav zasielame do Janošíka. Jednu peknú pesničku. Dávala mi radu tá moja mamička. Áno, dávala mi radu tá moja mamička. Pozdravujeme všetkých v Janošíku, aj pána farára, ktorý ma bol, ktorý si to deň navštíví. A ja ich pozdravujem. Ďakujem pekne. Ak nás počúvajú. Áno, počúva nás. Ak nás nepočúvajú, tak mu niekto pozdraví prenesie. Ja im ten pozdrav prenesiem. Áno, ďakujeme. Krásne poobedie, želáme krásny víkend. Do počutia. Veľmi o vás pozdravujem. Ďakujeme. Dnes je piatok 29. júla a svoje meniny oslavujú Boženy, ktorým srdečne blahoželáme k meninám. Boženkám, Božkám, Boženám. Blahoželáme a niekoho vítame v programe. A ja pozdravujem Boženku Katku. Áno, Boženka, Boženko, Boženko, Boženku, daj mi takú žienku. Tak, ako čo by ma vodila od šenku do šenku. Ako čo si ty? Áno, že... Poznáš ma. Ja sa nemyslím predstavovať, ale nazdar. Anka, vítame ťa v programe. Ďakujem. A počúvame, ako hlasuješ. Odpredu, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Áno, zapísané tvoje body a teraz už sme počuli, čo Povolnové robili. Chodili okolo, s Androu, s metlou. A Ver, čo vravíš? Pravda, že... Ten tu teraz na prší. A s varečkou. No. A s varečkou a nachovať... Hydinu, kačice, máni. Pravda, že no, stále je to robota. Anka, koho pozdravíš? Takto srdečný pozdrav vám dvom. Ďakujeme tebe a Jankovi. Ďakujeme. Potom si pozdravujem mojich domácich. Pozdravujem mojich susedovcov, Megovcov, Krčovcov. No ale keď zajtra nebudeš robiť... Nebudem. Tak cestujem. Mojej susedky Zuzky Krčovej všetko najlepšie táde do bani. Dobre prevedie a odýchne už od tohto Belehradu. Nak je šťastná cesta a krásne ostátie tam v bani. Nech sa vráti odýchnutá, zdravá. Tak, a prišla nám zdravá domov. Áno, ktorou piesňou? Potom pozdravujem tetu Slivkovú veľmo. Pozdravujem Manku v Doline, ňaničku. Pozdravujem Marčekovcov, susedy všetky tam dookola. Pozdravujem aj Marku Holubkovú s manželom, aj celú moju rodinu, aj moje priateľky Katku Filkovú a Marku Strahovskovú. A potom pozdravujem Anku, tvoju sestru, pre jej pozdraví, veľmi veľké, a ju aj poboskaj. A pesem od teba voľa, kerú ajde vyber, kerú tak najkrajšie ona počúva. No vieš čo, ona veľmi rada počúva všetky piesne, ale nech bude po Jankovom výbere. Po Jankovom výbere napríklad zaspievalo Vtáčen ako so drevíne, sme si veľa raz na svadbe spolu zaspievali. Tak nech bude potom tá. Zaspievalo Vtáčen ako so drevíne. Tak je tá, Katka moja. Áno. Ďakujeme, Anka. Krásny víkend vám želáme. Nazdar. Nazdar. Do počutia. V stredu futbalisti Doliny v rámci príprav pre nasledovnú sezónu v Padine odohrali priateľský zápas s ekipou Kolónia z Kovínu. Dolina bola lepšia a zvíťazila výsledkom 3-2. Horenka hora, zelená hora, ktože mňa do tej horenky
dnes večer volá. Volá mňa, frajerka moja. Prídi ti šuhaj košvarný, sama som doma. Volá mňa, frajerka moja. Prídi ti šuhaj košvarný, sama som doma. Sama som doma. Vážení poslucháči, bolo 16 hodín a 7 minút. Spočítali sme vaše body a zverejníme výsledky dnešného hlasovania, keď sme si volili hit týždňa 29. júla. A výsledky hlasovania sú nasledovné. Prvý návrh Spoza hory, spoza doly, Ondrej Maršaľ má 26 bodov. Druhý návrh V šírom poli dáždide, Anna Poliaková 13 bodov. Tretí návrh Hriešnica Ján Havran 17 bodov. A štvrtý návrh Kinézová Pazovský ľudový orchester 10 bodov. Priamo do programu sme zapojili 11 poslucháčov, ktorých pozdravujeme a srdečne ďakujeme, že si našli chvíľku slobodného času, že sa nám ohlásili, lebo bez vás, ctení naši poslucháči, nemali by sme ani hit dňa, ani hit týždňa. A už ho máme. Je to prvý návrh. A ešte jedenkrát pre vás krásna pieseň Spoza hory, spoza doly zaspieva Ondrej Maršaľ ako hit týždňa. Bolo by to všetko pre dnes. Ďakujeme vám za pozornosť a pozdravujeme vás zo štúdia Slovenského rádia, ako aj všetkým Boženám, Boženkám. Gratulujeme meniny. Zajtra hit dňa ani hit týždňa nebude, ale pondelok si zvolíme hit mesiaca júla. Ďakujeme a do počutia. Hit týždňa. Spoza dolí drobná rosa páda. Spoza hory, spoza dolí drobná rosa páda. Povedže mi moja milá, či ty mňa máš ráda. Spoza hory, spoza dolí drobná rosa páda. Povedže mi moja milá, či ty mňa máš ráda. Neboj sa ty, moja milá, nenáham ja teba. Neboj sa ty, moja milá, nenáham ja teba. Spoza hory, spoza doly prídem ja pre teba. Neboj sa ty, moja milá, nenáham ja teba. Spoza hory, spoza doly prídem ja pre teba. Spoza doly po tej úzkej ceste. Spoza hory, spoza doly po tej úzkej ceste.
Koník si mi zlámal nôžku, keď som šiel v neveste. Spoza hory, spoza dolí, po tej úzkej ceste. Koník si mi zlámal nôžku, keď som šiel v neveste.